Ahoj, mám tu video mociny čísla 10, také, že budú vznikať stále menšie a menšie čísla. Začnem od 10 na 0. 10 na 0 je 1, pretože každé číslo umocnené na 0 je 1. 10 na minus 1 je 0,1 desatina, pretože 10 na minus 1 môžem zapísať aj v tvare zlomku ako 1 lomeno 10 na 1 a to je 1 desatina. 10 na minus 2 je 0,1 stotina, pretože to môžem zapísať aj v tvare zlomku 1 lomeno 10 na 2. Z toho vznikne 1 stotina. 10 na minus 3 je 1 tisícina, pretože vlastne mi tam vzniká zlomok 1 lomeno 1000 a preto je to 1 tisícina. 10 na minus 4 je 0,1 desatisícina, 10 na minus 5 je 0,1 stotisícina a už v tejto chvíli dúfam, že ste si všimli, že tá číslica, ktorú umiestním za desatinou čiarkou, je presne na tom mieste, ako mi určuje to číslo. Mínus mi hovorí, že číslo vznikne záporné, čiže bude to 0, a tá jednotka bude na 4. mieste za desatinou čiarkou. Minus 5 mi hovorí, že mi vznikne desatinné číslo, pričom jednotka bude na 5. mieste za desatinou čiarkou. Potom tu mám 10 na minus 6, to je 0,1 miliontina a jednotka je na 6. mieste za desatinou čiarkou. A takto by som mohla pokračovať a mám tu aj takéto obrovské čísla, myslím v opačnom zmysle, že teda malé čísla. 10 na minus 9 to je 0,1 miliardtina, 10 na minus 12 je 1 biliontina, 10 na minus 15 je 1 biliardtina a 10 na minus 18 je 1 triliontina. A teraz ešte, keď vás zaujíma, že tuto mám niečo v zátvorkách, tak čo to znamená? Deci, centy, mili, to sú totižto predpony, ktoré súvisia s týmito mocinami. Kde sme sa s nimi mohli stretnúť? V matematike napríklad pri premene jednotiek. Spomente si, základná jednotka je meter. Menšie jednotky decimeter, centimeter, milimeter. Prečo majú tieto predpony? Pretože decimeter je 1 desatina z metra. Centimeter je 1 stotina daného metra a milimeter je 1 tisícina. Čiže tá predpona mi hovorí, aká časť tej základnej dĺžky mi predstavuje tá moja daná konkrétna. Mikro, takisto je predpona, s tým sa stretnete vo fyzike. A ešte napríklad nano, keď idete kupovať pamäť, tak si vždy pozrite, že aká je rýchlosť odozvy pamäte. Je to uvedené na tej pamäti, je uvedená v nanosekundách. Čiže keď je tam hodnota 5 nanosekúnd alebo 10, tak si samozrejme kúpim pamäť, ktorá má 5 nanosekúnd odozvu, lebo je teda o mnoho rýchlejšia. A to by bolo všetko k týmto mocinám čísla 10, kedy mi vzniknú malé čísla.